V strede leta 18. až 21. júla sa v srdci Slovenska zídu najväčšie európske atletické talenty, aby medzi sebou bojovali o kontinentálne tituly. A keďže v týchto dňoch zasadá v Bratislave exekutíva európskej atletiky, jej prezident Dobromír Karamarinov mal dobrý dôvod sa vyjadriť aj k blížiacej sa udalosti na Banskobystrických Štiavničkách. Slovensko je ideálne miesto na takéto podujatie. Je to mladá krajina a tu ide o našu budúcnosť. Samozrejme, najvýznamnejšie naše podujatie v tomto roku sú majstrovstvá Európy v Ríme, ale potom je to práve šampionát v Banskej Bystrici. Čo počúvam, tak všetko bude v špičkových podmienkách a ja sám viem zo skúseností, že ste skvelí organizátori, čo ste potvrdili už pri viacerých predchádzajúcich podujatiach. Trvalo roky, kým sme si získali taký kredit, že takéto podujatie sme vôbec na Slovensku dokázali dostať a samozrejme bolo to na základe tých všetkých podujatí, ktoré sme organizovali v minulosti, na základe tých výsledkov zväzu. Robili sme európsky šampionát krose, podujatia, ktoré nepotrebovali štadión, ale tým, že máme už národný štadión a máme naozaj výbornú infraštruktúru, dostali sme tú príležitosť a naozaj je vidieť, že nám držia palce, podporujú nás a samozrejme nás aj kontrolujú, aby sme dosiahli tie vysoké štandardy, ktoré európska atletika má. Spoluorganizátorom šampionátu je i Dukla, ktorá ponúka špičkový nový štadión. Jej riaditeľ, olympijský šampión chôdzi Matej Tóth, verí, že inšpekcia dopadne dobre. Ja si myslím, že už aj na základe skúseností, ktoré máme z EOFu, ale aj z iných podujatí, tak sme dostatočne pripravení. Naozaj ten tím, hlavne na Slovenskom atletickom zväze, má už skúsenosti a vie, čo treba robiť. A ja nemám obavy, že by sme, čo sa týka príprav a toho technického prevedenia, niečo podcenili alebo mali nejaké veľké resty.